Na malom slovenskom trhu sú ich desiatky. Stavebné spoločnosti, ktoré ničím nevynikajú. Potom sú aj také, ktoré nie sú veľké, no branža si ich vysoko cení. Lebo to, čo sľúbia, dodajú a dodajú to kvalitne. Svoje by o tom vedela aj stavebná spoločnosť Soar zo Žiliny. Lebo práve tá vyhrala verejnú súťaž na uskutočnenie stavebných prác pri obnove ruiny Čachtického hradu z prvej polovice 13. storočia. A nech to ostane medzi nami. Zákazku získala v konkurencii 11 účastníkov. Soar, ktorý vlastní podnikateľ Jozef Ďuriš, vznikol v roku 1998 a dnes má približne 40 zamestnancov. Zárukou kvality je profesionalita zamestnancov a spolupráca s dodávateľmi, ktorí zaručujú kvalitu materiálu podľa schválených noriem, prípadne certifikátov, tvrdí Ďuriš. Dámy a páni, víťaz súťaže Diamanty slovenského biznisu za rok 2014 v kategórii Stredné Slovensko, spoločnosť Soar.